Čiže vidíš, láska dáva zmysel všetkému. Ešte by som povedal, keby sme sa pozreli jedným očkom hore do neba a jedným očkom dolu do pekla. Jedným očkom najprv do neba. Predstav si, prejdeš krížom krážom celé nebo. Krížom krážom, 3 dni a 3 noci prechádzaš po nebi. Jedna prekvapujúca vec. Sú tam všetky hriechy. Ani hriechy nie. A ľudia, ktorí spáchali všetky hriechy, lebo do neba nič nečistého nevojde, čiže nehriechy. Ľudia všetky hriechy, ktoré spáchali, ale tesne pred, teda pred smrťou ich pokore oľutovali. Neveríš tomu? Sú tam vrahovia, ktorí oľutovali a sú tam. Sú tam zlodeji, ktorí oľutovali a sú tam. Sú tam prostitútky, ktoré nedobre žili a sú tam. Áno, sú tam. Len jeden jediný hriech tam není. Prejdi celé peklo, celé nebo krížom krážom 3 dni a 3 noci. Jeden hriech tam nenájdeš. Ktorý to je? Hnusná prašivá pýcha. Hore nenájdeš pyšného človeka. Všetky ostatné vzorky tam máš, všetky celé spektrum, všetky farby. Len jeden jediný nenájdeš hore pyšného. Poďme jedným očkom dolu do pekla. Sú tam všelijaké čnosti, ale jedna čnosť tam není. Ktorá to je? Pokora. Dolu nenájdeš pokorného a hore nenájdeš pyšného. Dolu máš ľudí, ktorí každý deň chodil na sväté prijímanie, ale z pýchy, preto je tam. On staval katedrály, ale z pýchy, tam je dolu. Staval domy pre siroty, ale z pýchy, tam je dolu. A doplň si, čo chceš. Dolu v pekle nenájdeš pokorného a hore v nebi nenájdeš pyšného. Dávaj velikánsky pozor na pýchu a snaž sa v prvom rade chytiť pokoru, matku všetkých čností. Keď chceš, aby matka žila, musíš ju krmiť. Ona musí prijímať pokrm. V tvojom srdci, aby žila matka pokora a v tvojom srdci, aby si zabil matku pýchu. Musíš krmiť obidve matky. Čo je pokrm pre matku? Jednu i pre druhú. Jednoduchá poučka. Žiadna veda. Nič vedeckého. Pozri, jednoduchá vec. Hrabeš k sebe, krmíš pýchu. Tlačíš od seba, krmíš pokoru. Tento pohľad, tento dotyk, táto osoba, táto vec, táto okolnosť. Berem k sebe, krmím pýchu. Tlačím od seba, krmím pokoru. Jednoduchá vec. Vyfajčím 20 cigaret cez deň. Teraz je post len 19. Ani ťa nenapadne, že by sa s takým chválil. 19. Ta ťa vysmeje jednu cigaretu a čo tu rozprávaš? Sveta Tereska Ježišková hovorí, malé skutky s veľkou láskou. Ďaleko milším je ten skutok tej jednej cigaretky, ak dáky perfektný skutok a nafúkuješ sa. To som ja, vidíte, to som ja, to ja som spravil. Zhoril si v píche. Maličký skutok s veľkou láskou. Jednu cigaretku menej cez post, jednu. A krmiš sebe matku pokoru. Ku mne prišiel s chlapcov, však všeli, jak prichádzajú, prišiel chlap, zastal na mostíku, hovorí, farár, navštevu máš. Lenže kde? Na mostíku. Murovali sme vakovali, tiež v pracovnom často chodím, však v monterkách. Strašne rád murujem, ale strašne krivo. Chlapci hovoria, furt mi berú keľňu. A hovorí, a ja, hovorí, navštevu máš, kde? Na mostíku. Prišiel som na mostík a videl som chlapa, ťahal nohu za sebou. Takú ochrnutú nohu, zasmradený, zarastený, strapatý, špinavý, smrad z neho išiel, barla zlomená, tak ťahal. Myslím, Bože, to je troska. Na mostíku pred farou zastal. Hovorím, dobrý deň, dobrý. Koho hľadáte? Farára. Ja som farár. Pozrel tak neveriaco na mňa. Viem, nevyzerám, ale som. Však keľňa v ruke. A hovorí, no, vy si farár, hože, hej. Farár, všetko som prepil. Ženu, deti, zdravie, dom, mladosť, všetko. Farár, všetko som prepil. A rozplakal sa. Si myslím, Bože, Duchu Svätý, čo tomu mám povedať? Veď to je troska. Ty nikdy nedávaš, Pane, do beznádeje. Tam, kde prestáva nádej, začína peklo. Peklo môže preto začať už tu na zemi. Pane, aká je nádej? Aká východisko? Ukáž mi cestu nádeje, aby som dal tomuto človeku. Hovorím, ako sa voláš? Hovorí, Tono. Tono? Tono. Nie si až taký zlý obchodník. Prečo? To najvzácnejšie si stále nechal. Pozrel zaslzene, na mňa poutieral, však slzy, sople, pozeral na mňa. Hovorí, na čele som mu prečítal otázku. Čo to je? Tono. Máš nesmrteľnú dušu. Tá má najvyššiu hodnotu, najvyššiu cenu. A pretože máš čnosť pokory, matku všetkých čností,
môžeme začať od znova. Táto čnosť ti porodí všetky ostatné čnosti. Tá sa rozplakala ešte viac, hovorí, farár, hovorí, no, ale keby si ty vedel moje hriechy, a ty keby si vedel moje. Farár, hovorí, ale moje hriechy, Tono, tvoje hriechy, moje hriechy, jeho hriechy, všetky naše hriechy sa utopia v milosrdenstve Božom. Predstav si to šťastie. Boh je taký dobrý a taký veľký, všetky naše hriechy sa utopia v milosrdenstve Božom. Hovorí, farár, ale ja som dávno nebol na neboj sa, pomôžem ti. Ale moje hriechy, neboj sa nič. Čím je človek väčší hriešnik, tým viac ho Boh miluje. Ďakujem pekne. Keď sme hovorili toľko o pyche a o pokore, čo to je vlastne tá pokora, keď už toľko teoretizujeme okolo neho? Pokora to je predovšetkým pravda. Aká je pravda? Povedz si pravdu do očí, aká je pravda? Pravda je taká, ten hlavný, to nie som ja. Ten hlavný, to je ten za mnou, ten, koho nevidno, Duch Svätý. Toto je prejav pokory. Všimni si veľkých ľudí. Všimni si starozákonných ľudí, a čím som starší, tým viac si všímam. To sú takí sympatiaci. Však sympatiaci, Dávid, taký silný, taký mocný, a predsa taký slabý. Dávid, král Dávid, zabil leva, zabil medveďa, zabil Goliáša. Viete, ako proti sebe stalo filištínske vojsko, izraelské? Ten Dávid, ktorý zjednotil izraelský národ, jak nikto predtým, nikto po ňom. Taký silný, taký mocný Dávid, a stačila jedna žena. Pošiel dolu. Jedna žena, vidíte, aké ste mocné ženy. Však pošiel dolu. A čo ten Dávid? Všimnite si toho Dávida. Prišiel prorok Natan a hovorí kráľu. Jeden boháč mal tisíce oviec a jeden mal len jednu ovečku. S ňou spával, o ňu sa staral, to bola jeho ovečka. Prišiel ten boháč, daj mi tú ovečku. Nedám ti, to je moja ovečka. O ňu sa starám, to je, ja ju krmím, s ňou spávam. Zabil ho, vzal mu tú ovečku. Dávid, viete si ho predstaviť, Dávid, vyťahol meč, hovorí, kto to je Natan? Povedz, kto to je, hneď mu fiknem hlavu, povedz, kto to je. Ty si to Dávid. Ťuklo, čo? Áno, ty si to Dávid. Ty si mohol mať ženu, ktorú si chcel. Prečo si po tejto zatúžil? Viete, prečo bol král Dávid veľký? Nie preto, že zjednotil izraelské kmene, jak nikto predtým, nikto po ňom. Ani král Šalamu nebol taký slavný, jak on. Nie preto, že zabil medveďa, že zabil leva, Goliáša. Viete, prečo bol král Dávid veľký? Pretože keď zhrešil, v pokore uznal. Áno, pane, ten muž Boží má pravdu. On má pravdu. Veľký je môj hriech. Vidíte, je to taký sympaťak a taký perfektný chlapík. Do dneska sa modlíme, myslím, pri svätej omši práve ten žalm, keď ide na bok kňaz umyť si ruky. Pane, zmizol mňa moju vinu, oči zma od mojich hriechov. To je, myslím, žalm 56, nie som istý celkom, keď zhrešil z Betsabe, vtedy on uznal svoj hriech. Preto bol Dávid veľký. Abraham, nepohoršite sa. Abraham, taký veľký, taký perfektný človek. A klama len sa tak zaprašilo. A kde? Keď odišiel do Egypta, prešiel z Úru Chaldejského a povedal na svoju ženu, to je moja sestra. Pretože vedel, že keby povedal, že to je moja žena, faraón by ho zabil a zobral by mu ju do haremu. Povedal, to je moja sestra. Pýtate sa, keby tak neurobil, zabil by ho? Nie, pán Boh by ináč našiel iné riešenie. Hej, čiže možno zapochyboval tej dôvere, nemal až takú dôveru, alebo tak, však, ale jednoducho zaklamal ten človek. Zaklamal druhýkrát pred Amalekitom, pred kráľom. Povedal, to je moja sestra. Áno, títo veľkí ľudia neboli ľudia bez hriechu. Neboli to ľudia bez viny. Neboli to ľudia dokonali, však supermani, alebo jak to povedať. Ale boli to ľudia bez pýchy. Títo ľudia na život a na smrť zapasili s pýchou. Pýcha predchádza pád. Hej, a išiel som hore, si myslím, parádne. Čo som nerátal? Chytil som sa kameňa, si predstavte, ľavou rukou. Chytil som sa, vytrhol sa loker. Loker to je voľný kameň, ktorý nevidíš. Ten sa vytrhol a išiel som salto dozadu. Hop, v lufte som sa otočil, si myslím, chytí ma ten excenter, 3 metre dolu podo mňa je. Excenter sa skrútil, však vytrhol taký blok kameňov a potom tie ostatné istiace bloky, asi 3 boli, už nepamätám presne, jak gombíky na košeli. Toto zrobilo. Hej, a išiel som dolu. Myslím, Bože môj, takto vyzerá smrť. A v lavíne som šiel dolu. Ešte keď som šiel okolo toho chlapca, okolo dievčaťa, tak som ich videl ešte, on jej zakryl oči, pritiahol ju ku sebe
Ja, zaujímavé, že ma ľutosť nenapadla, si myslím, hlava dubová, ani ľutosť ma nenapadlo, vôbec. A teraz, jak som letel kolo nich, si myslím, Bože, Duchu Svätý, keby sa aspoň oni zachránili. No a nakoniec si predstavte, teraz som čakal, teraz sekne lano, teraz dostanem kamen do hlavy, teraz tie hrozné sekundy, zaseklo, putka, bolesť do nohy, lano vydržalo, teraz kameň. Ani jeden som nedostal, hovorím, dosť som tvrdohlavý, ešte som nedostal ani jeden. A tie kamene, tak to robilo tak kolo mňa iba, tak, taký zvuk. Tie kamene, pozrel som dolu, hej, noha ma hrozne bolela, taký špic bol, to som si narazil, hneď som mal zlomenú nohu. Chytil som si však iba do dlani ústa, som sa hanbil fňukať pred tým dievčaťom, však na jednej skobe sme všetci zostali. Ten kamarát, čo bol hore, a on tak plačlivo kričal, žiješ? Pribil tam skobu, som počul zvonivý zvuk, čiže dobre trafil tú skobu, keď tak zvoní, tak ide dobre. Hej, a už som ho nevidel, ani on mňa nevidel, ja som visel dolu pred ním. A on znova tak plačlivo, Maroš, žiješ? Oj, žijem, tak čo nič nehovoríš? A ja som sa, hanbil som sa pred tým dievčaťom fňuka, tak preto som mal ústa iba do toho. A hoj, vieš čo, rozhombaj ma. Tak ma rozhombal, tak asi 3-4 metra, alebo tak možno 5. Rozhombal ma, som sa zachytil, zrobil som štand tam a potom spustil to dievča. To dievča spustili sme dolu. Myslel som, že ju budeme zachraňovať. Však ona ma videla, ja som bol však, jak zapálka som sa trel kolo tej steny, tak z tej strany ľavej som mal všetko tak obdreté. Tričko, šušťáky, všetko tak krvavé, tu dolu zodreté. Hovorím, vyzeral som hrozne, ale nebolo také hrozné, len noha zlomená. A hovorí, Maroš, čo ti je? Nič, pozri, žmurkám, kývem, všetko v poriadku. Hovorí, a čo ti je? Len noha zlamaná, ale nič, všetko v poriadku. Naozaj, hovorí, naozaj. Potom išiel on, nemohli ma dať dolu, tak išli po horolezcov. Šiesti horolezci ma dávali 13 hodín dolu. Češi, Pražáci, zakrutili ma do spacáku, zrobili také nositka. Z lanou ma zakrutili a tí Pražáci hovorí, my máme takovéhle smet a ty si tady vylíhuješ. Mňa bolela hrozne noha, som všetky hviezdy videl, len buchali som, trepali som sa, zahryzol do spacáka, celý spotený. Však dávali ma dolu, o jednej v noci som bol v nemocnici, o 12 som spadol, o jednej v noci v nemocnici. A tam nastal obrat v mojom živote. Myslím si, Bože, pre koho som ja vlastne žil? Ako vyzeral môj život? Kone, puška, karate, horolezectvo. Páne, keby som teraz zomrel, ako by to bolo s mojou dušou? Vtedy nastal obrat v mojom živote a si myslím, Bože, keď ty si mi dal toľkokrát ten život, ja ti ho dám naspäť a posvetenie. A budem sa venovať tým, ktorí to najviac potrebujú. A tak vlastne začala tá práca s bezdomovcami. Možno by som mal dať priestor asi tým chlapcom, však som to už prešvihol asi. Som sa trošku prizabudol, ale chcel by som ešte, Zuzka mi hovorí, že by som niečo vám tak povedal, že nič také vedecké to nebude. Máš len dve cesty. Cestu pýchy a cestu pokory. Nenútim ťa. Nikto ťa nenúti. Boh je láska. A prvý predpoklad lásky je sloboda. Boh chce, aby sme sa slobodne rozhodli. Ale poďte na tú cestu pokory, cestu služby. Nikdy nepozeraj vysoka na človeka, pretože títo ľudia nás môžu predbehnúť. Uvidíte, ak budú vysoko títo ľudia pred nami. Hej, uvidíte, to bude prekvapko v nebi. Bude tam plno takých, o ktorých by sme nikdy nepovedali. Nebudú tam tí, o ktorých by sme povedali, a najväčšie prekvapko, keď tam budeme my sami. Však týmto chlapcom by som dal trošku priestor, alebo tak poviem. Oni povedia, Ivo, poď. Dúfam, že ste počuli moje meno, Ivan. Ja som sa takto dostal k Bohu, že najprv som skončil učňovku svoju, som sa vyučil poľnohospodárstvo, som skončil školu, potom som išiel domov. Ale doma to nejak neklapalo tak. 2 roky som bol doma, ale tak nejak neklapalo tak. Bol alkohol tam zavádzal, v detskom domove Veľké Kapušany. V dome len zavádzalo alkohol, bitka, hádka, a tak ďalej, zlé veci. A potom jeden kamarát prišiel za mnou a mi povedal, že Ivan, chod už ako viec. Tak som išiel tam, tak som sa prihlásil, že chcem ostať tam už ako viec. A tak ma nechali tam. A neviem, čo mám povedať.
Ale vďaka Maroša, že som sa takto dostal k Bohu. Tak ahojte, ja sa volám Vojtech. Vyrastal som v detskom domove Seredi. Po odchode z domova som nemal na výber. Nemal som ísť kam. Som bol nutený ísť domov. Rodičia, nebolo to, čo som si predstavoval ešte, keď som bol domove. Po odchode z domova som došiel na to, že som mladý, že sa môžem ešte rozvíjať, že mám ešte šancu. A že môžem v živote niečo dokázať, ale musím nájsť tú správnu cestu. A myslím si, že som ho našiel. Pretože farár Maroš mi ukázal to, čo nikto predtým. Predovšetkým ide, jak hovoril, o pokoru. Tú cestu som si vybral a som, kde som. V minulosti, jak som bol ešte v detskom domove, som sa dal na zlé chodničky, a to drogy. Bral som tvrdé drogy, bral som to zhruba 2 roky. Ale jak som vyšiel z domova, tam som pocítil, že už idem sám na vlastnú pesť. Tak som sa snažil aj prestať s drogami predovšetkým. Aj sa mi to podarilo. Potom som prišiel lepšie povedané do Žakovec. A tam som pochopil, že mám šancu. Môžem začať od znova a môžem sa rozvíjať. Ďakujem farárovi. Ďakujem. No čaute, volám sa Rišo, mám 20 rokov, v Trnave som vyrastal v detskom domove. Tréma. No a... Vyrastal som v detskom domove, som vyučený murár a po odchode z detsáku som šiel domov, no tam mi to nejak nevyhovovalo. Som chodil jednému kamošovi, druhému, tretiemu, no a tak ďalej. No a potom som šiel do Žakoviec. Dozvedel som sa o Žakovciach cez Usmevako dar, no a som tam. Vďačím Bohu aj nášmu farárovi. To je asi všetko. Tak čaute, ja som Paolo. Vyrastal som v detskom dome v Spiskom Štiavniku, mám 23 rokov. Ako malého, akože ma našli zamrznutého vonku, hej, vďaka rodičom. Bol som v dočenskú ústave, o 3 roku som išiel do detskom dome do Spiskom Štiavniku, ako som povedal. Tam som bol v podstate do 15 rokoch. Prvý ročník som ukončil tesarčinu. Páčilo sa mi to, ale no, som našiel zlých kamošov, tak som chodil s nimi po mestách, väčšinou od nej do školy. Potom som išiel do Záhorskej Bystrice, tam som bol akože predelený. To je akože výchovný ústav. Tam som bol 9 mesiace, potom som sa rozhodol, že pôjdem do Hlovca, do výchovného ústavu, tam som bol takisto 2 roky. Tam som sa učil za stolára, nabytkára, hej, takže som učený stolár. V podstate mi to išlo, no a z výchovného ústavu som išiel domov, tam som bol v podstate 2 mesiace, rodičia ma privítali s palenkou a tak ďalej, hej. Ožretie na mol. To bol taký môj, taký sprostý, akože, tak myslel som mal, hej, v živote. Ináč som pána farára som spoznal ešte v detskom domove, no a vždy chodil po nás, tam sme ešte chodili ako mladí chlapci, na výlety nás brával a tak ďalej. To je asi všetko. Perfektné svedectvo pre nás, nie? Pekne. Takže ja by som sa chcela v mene vás, mladých, ktorí ste tu, poďakovať všetkým chlapcom. Chlapci, ste veľmi odvážni, že ste hovorili. Úžasne. Thank you.
Dobre, super. Perfektne vám to ide. Super. A otcovi Marošovi by som chcela tiež veľmi pekne poďakovať. Na záver, otec Maroš, ešte niečo, keď chcete, túžite nám povedať, tak nám ešte povedzte. Len kto ma potom zastaví. Isté, že čo by som vám najviac, alebo mohol by som vám 3 dní v kuse rozprávať o milosrdenstve Božom. Skutočne, Pán Boh je taký dobrý. Zomrelo mi vyše 20 chlapcov. Keď prišiel jeden z tých chlapcov a si zoberte, donesli mi ho a hovorí pán farár, 2-3 dní života mu dávame. Čože? Bože, Duchu Svätý, čo to robiť? Pomodlil som sa ruženec, pomaličky som prišiel ku nemu. Hovorím, Jožko, hovorí, no, poviem ti dačo, tak po chlapsky. Hovorí, že čo? Jožko, týto dňov sa stretne s Ježišom. Také oči vypulil, krásne modré oči. Čože? V týchto dňoch sa stretne s Ježišom. Ja nie som pánom života a smrti, ani o toľko ti nepridám, ani o toľko ti neskrátim tvoj život. Ja som len služobník Boží. Prišiel som ťa pripraviť na to stretnutie. Na to som tu, neoklamať. Farár, keby si vodil moje hriechy, neboj sa. Milosrdenstvo Bože väčšie, ako tvoje hriechy. Ja som roky nebol, neboj sa. Ja to neviem, pomôžem ti. Ideme na to, ideme. Vyspovedal som ho v mene otca, však všetko som zaopatril. Videl som, že ak mu odľahlo, na druhý deň som prišiel ku nemu, veľmi ťažko už dýchal. Hovorím, Jožko, hovorím, no, podal som mu sväté prijímanie. Pozdrav pánu Máriu v nebi. Pozdravím. Od farára zo Žakoviec a od chlapca zo Žakoviec. Pozdravím. Hneď na to mi zomrel. Veci mne šli zimomravky po chrbte, si Bože, aký si dobrý. Naozaj milosrdenstvo Božie je to, by som povedal, keby svätý Ján Apoštol mal charakterizovať, kto je to Boh? Boh je láska. A ako sa prejavuje láska? Obetou, koľko si schopný obetovať kvôli tej láske a koľko si schopný odpustiť. Najväčší kvet alebo najkrajší kvet Božej lásky je Božie milosrdenstvo. 2 brány sa ti ponúkajú, Božej spravodlivosti a Božieho milosrdenstva. Cez Božiu spravodlivosť neprejdeme nikto. Treba sa nám tlačiť cez tú druhú bránu Božieho milosrdenstva. Kto chce byť stále spravodlivý, často sa bude mýliť, lebo všetky okolnosti a všetky prípady pozná len Boh. Len Boh môže spravodlivo posúdiť. Teda ostáva tá druhá možnosť, Božie milosrdenstvo. Keď budeš chcieť stále byť spravodlivý, budeš sa veľa mýliť. Ale keď budeš milosrdný, nezmýliš sa nikdy. Boh je láska a Boh je milosrdenstvo. Buďte milosrdní, aby ste dosiahli milosrdenstvo. Ešte jedna vec. Stav sa so mnou, že nemáš taký hriech, že by ti ho Pán Boh nemohol odpustiť. Stav sa tu so mnou a prehráš. Čím si väčší hriešník, tým viac ťa Boh miluje. Povieš, farár, keby si vedel môj hriech, nehovoril by si tak. Viem, alebo neviem, ale aj tak ti to hovorím. Čím si väčší hriešník, tým viac ťa Boh miluje. Matka, ktorá má 5 detí, a to jedno ochorie, to piate, najviac ochorie, ktorému sa najviac venuje? Tomu piatému chorému. Ty si to choré dieťa. Boh ťa má tým viac rád, čím si väčší hriešník. Nič sa neboj. Cnosť pokory, to je magnet na Ducha Svätého. Keď to chlapcom hovorím, to hovorím, to je jak magnet, len tak vcucne Ducha Svätého. A je tam však. A Duch Svätý príde a účinkuje v tom človeku. Jediná prekážka, ktorá zatvára srdce, je tvoja pýcha. V pokore pozvi Ježiša. Páne, ja nie som čistý človek. Mám veľa hriechov. Nič sa neboj, len mi otvor. Však otvoriš s kľúčikom pokory a Duch Svätý tam vojde. Prvé, čo zrobí, vyčistí tvoje srdce a uvidíš, jak sa zmení tvoj život. Od podstaty sa zmení tvoj život. Neboj sa otvoriť v pokore srdce také, aké máš. Pozvi Ježiša do svojho života a napodobňuj ho najviac tou najkrajšou vlastnosťou Božou. Čím som starší, tým viac obdivujem a žasnem nad Božou milosrdenstvím. Nad milosrdenstvom Božím. Neviem to pádoch povedať. Buďte vždycky milosrdní, nebudete sa nikdy mýliť. Toľko je odkaz posledný. Ďakujem veľmi pekne.